Spýtam sa vás ešte raz. Kde je Mia? Ona je v škole. Nechcem stratiť ten kúsok trpezlivosti, čo mi zostal, takže sa pýtam posledný krát a radím vám, aby ste mi povedali pravdu. Kde je moja dcéra? Volajú ťa, Franko. Dobrý deň, pane. Ak chcete podať oznámenie, sme vám k službám. Netrápte sa, to sú súrodenci a veľa sa hádajú. Je to čisto rodinný problémik. Ďakujeme, ste veľmi láskaví. K vašim službám. Aspoň raz v živote znášaj následky bláznovstiev, ktoré robíš, Karlo. Si neznesiteľný. Bože môj, toto je prvýkrát, čo súhlasím s mojou mamou. Naozaj nechápem, ako vás môže niekto strpieť. Vy ste na tom skoro tak zle, ako vaša dcéra. Nebuď drzá, dobre? A čo má s týmto všetkým spoločné Alma Rejová? Nič, neberte to osobne, pani, ale tá pani je moja matka. Tak je pochopiteľné, že som ju spomenula, nie? Ale vy na to pokojne zabudnite, budeme sa rozprávať ako dospelí ľudia. Tak, hovorte. Výborne, tak áno. Mia odišla s vami. Presne Áno? tak. A keďže Mia ma neznáša, museli sme jej ujsť. Nechali sme ju v škole a ona šla k jednej kamarátke. Aha. K nejakej kamarátke. Isté, toto som sa ti pokúšal povedať aj ja, Franko. Isté. Stačí ti to? Výborne. A ako sa volá? To ja neviem. Neviem, ja som ju nespovedal. Nevieš, kam šla a nechal si ju ísť samú? Nie, nešla sama. My sme ju odprevadili až k dverám domu tej jej kamarátky. Najprv do školy a potom do domu. Presne. Výborne. To je veľmi zodpovedné však. Dobre, tak mi teda dajte adresu. Pôjdem tam teraz hneď po ňu. Ale ako je možné, že si nepamätáš, kam si odprevádzal Miu? Čo si šoferoval so zatvorenými očami? No, nie. Jednoducho som si nezapísal všetky údaje, ale cestu poznám veľmi dobre. Áno, Roberta a ja po ňu môžeme skočiť, keď chceš. Nie, ja pôjdem s Robertou. Vyzdvihnem si svoju dcéru a vezmem ju domov. Do čerta. Prosím. A Miguel, ako sa máš? Si u nás? Ako? Čo sa stalo Petrovi? Čo mu je? Cíti sa zle? Urob mi láskavosť. Ulož ho a počkaj ma. Idem tam. Ďakujem za všetko, Miguel. Nemôžem tomu uveriť. Náš Peter má veľké bolesti. Peter. Chudáčik Peter, nie, to snad nie. Viete čo, vy sa netrápte, pán Koluči. My ideme po Miu, dovezieme ju domov a vy choďte pomôcť Petrovi, ak sa necíti dobre. Choď. Áno. Ale chcem, aby bola okamžite doma, jasné? No, prisahám. Isté, áno, isté. To je viac než Je to jasné. absolútne jasné, nebojte sa. Výborne, ďakujem. Ideme? Nie, my ďakujeme Čau, vám, Franko, pane, ste grácie. veľmi milí. Čau, Valéria. Musíme sa pozhovárať, Isté, že sa idiot. musíme pozhovárať. Čo budeme teraz robiť? To isté sa chcem spýtať aj ja. A kde je Mia? A odkiaľ mám vedieť, kde je tá hlupaňa? Kam šla Mia? Dobre, konečne. My sa nedovoláme, má vypnutý telefón. Karlo. Čo urobíme? Kto už pomôže umelej Barbie? Čo? Mia je hlupaňa. Čo je to napadlo vypnúť si telefón, keď kvôli nej niekto klame? Ona je fakt sprostá. Pozri, Roberta. Pozri, nemôžem prísť k Frankovi bez Mii. Ak je niečo, čo Franko neodpúšťa, tak je to čokoľvek, čo má niečo spoločné s jeho dcérou. Veď bol ako šialený. Ty sa tak trochu upokoj, dobre? Vrátime sa do školy a niektorá z ich rovnako sprostých kamarátiek bude niečo vedieť. Dobre, tak teda poďme. Ako pôjdeme, na Somárovi alebo taxíkom? Nie, volal som do firmy, aby mi poslali auto. Prečo by sme išli taxíkom? To Poďme. auto nebude ako predtým. Jasné, poďme už. Hej, dievčatá, na budúce to vyhrám ja, dobre? Ste krásne. Čau. Zostaň tu, dostane. Majte sa. Nechoď preč. Roberta, chcel som ti otvoriť, čo sa stalo. Ja sama. Dúfam, že tu Mia bude, lebo ak nie, on ma zabije. Franko ma zabije. Pozri, mám nápad. Aký? Ty chod do mojej izby, tak, aby ťa nikto nevidel. Ak ťa zbadá dozorca, ja budem mať problém. Dobre. A ja pôjdem do Mínej izby, aby som zistila niečo od jej kamarátiek. Fajn, urobíme to presne tak. Tak poďme. Dobre. Počkaj. Čo ak to bude Mia? Počkaj. Prosím? Franko, ako sa máš, Franko? Ako sa má Peter? Veľmi nás to vylakalo. Ako sa má? Hovor. Je mu lepšie. Ale volám, aby som sa... Zavolali ste doktora? Nenechaj to iba tak, je to vážne. Môže sa to ešte zhoršiť a skomplikovať.
Karlo, doktor práve odišiel. Nie je to nič vážne. Volám ti, aby som sa... Á, Peter, naozaj nás veľmi vyľakal, predsa len už nie je najmladší. Ja som mu stále opakoval, aby... Karlo, počúvaš ma? Áno, Franko, vďaka, že si zavolal. Naozaj sme sa o ňo veľmi báli, vieš. Ďakujem. Karlo, už prestaň, Karlo. Okamžite mi povedz, či je Mia s tebou. Preto ti volám. Mia? Áno, isté. Mia je tu so mnou. Isté, že je so mnou. Netráp sa. Buď pokojný. Je tu, dobre? Výborne, tak mi ju daj ju. Isté. Nie, teraz nemôžem. Vieš čo, teraz sa veľmi dobre zabáva s kamarátkami. Nechcel by som ju rušiť, aj tak by to nebolo možné. Vieš, aká je Mia. Pozri, mne je ukradnuté, s kým tam je. Okamžite mi ju daj k telefónu. Tak dobre, Franko, hneď ti ju dám. Koho mi dávaš? Niekoho. Rozprávaj, ako by si bola Mia. Čo? Povedz niečo, prosím ťa, čokoľvek, Franko, ma zabije, Betty, ale keď prosím, chodíš s mojou prosím. matkou a si ministriko, nemôžeš mať rozum. Prosím ťa. Ale prečo? Franko ma zabije. Tak nech radšej zabije mňa. Nie. Karlo! Prosím ťa. Roberta, prosím ťa, musíš mu niečo povedať, čokoľvek. Nemôžeme ho nechať len tak na linke. Zistí, že nie som jeho dcéra. Mia má predsa hlas ako idiotka a ja Ale nie. všetky hlasy sú rovnaké, iba povieš, iste, tu som, Mocko, tu som, dobre, tu som. Karlo! Povedz mu, že mu zavoláme o 5 minút. Zatiaľ pohľadám Miu v škole. Idem. Franko, áno, Mia ti odkazuje, že ti zavolá o 5 minút. Musím teraz položiť, pretože sa mi vybije baterka. Dobre, čau, ďakujem, že si zavolal, my ti zavoláme. Čau. Poďme. Si nemožný. Dobre. Poď. Tak čo, Roberta, čo sa stalo? Mia tu nie je, okej? Ale to nevadí. Mám nápad. Ty choď zavolať Frankovi. Počkaj. Dobre, zavolám. Neviem, či to bude fungovať, ale môžeme to skúsiť. Dobre, skúsme. Tak volaj už. Počkaj, prosím ťa. Roberta, je tam, tu máš. Musí byť nahnevaný. No. Haló? Ahoj, Daddy. Ako? Skoro vôbec sa nepočujem, lebo som na parádnej zábave. Piesok, Čo? slnko. Čo? A nie, Daddy, prosím ťa, please. Ako? Prečo mám ísť domov? Nie. Ty predsa vieš, aké ťažké je byť mnou, papa. Haló? Aha, tak toto teda nie. Vieš? Nie som decko a nebudeš mi hovoriť, čo mám robiť. Ja budem robiť iba to, čo sa mi zachce. Počul si s Bohom. Čo si to urobila, Roberta? Počuť, čo mu je? Šlo ti to výborne. Ja neznášam, keď mi hovoria, čo mám robiť, jasné? Už viem, po kom Mia je, ale kvôli tomu predsa nestratím svoju dôstojnosť. Môj telefón. Tu máš. Daj ho sem. To je Čo sila. budeme robiť teraz? Počkaj, Karlo. Upokoj sa, dobre? Ticho do návštevnej miestnosti. Do kaviarne a ja skočím do telocvične. Dobre. Roberta. No tak, Karlo. A máš super brata, Áno, tak jasné. pozdravuj Určite ho rodinku. pozdravím. To Grácie, je grácie. príšerné. Presne tak. Ale ako to, že nevieš, kde máš svoju vygumovanú kamarátku? Netuším, kde je. Dobre? Ak si prišla ohovárať Miu, tak radšej vypadni. Rada by som odišla, ale toto je naozaj vážne, OK? Dobre, ale ja netuším, kde je. No tak. Tým, že sa budeme hádať, nič nedosiahneme. Čo keby sme sa radšej upokojili? A trochu sa uvoľnili. Pozri, prosím ťa, Viko, povedz nám aspoň, či si s ňou nehovorila. Volala ti, alebo... Nie, snažím sa jej dovolať, ale mobil má vypnutý. Dobre. No tak, drahá, snaž sa. Len sa snaž, OK? Skús porozmýšľať, kde by mohla byť. Jej otec je zúrivý, rozpráva sa s nami ako šialenec. Áno, dobre, Musela som mu dokonca dobre. dvihnúť ja a robiť sa, že som Mia. buď ticho. A bude volať Roberta, zase. buď ticho, dobre? Ja sa tiež bojím. Viem, že odišla s Gastonom. Fajn, Dobre. dobre, máme aspoň nejakú stopu. Ale povedali ti, kam idú, vieš, kde by mohli byť, niečo, nejakú stopu. Rozmýšľaj, Viko, rozmýšľaj. Mia mi povedala len, že pôjdu do nejakej kaviarne, čo sa otvárala minulý rok. Do kaviarne? A ako sa volá? Ako sa volá? Kde to je? Kde? Ja neviem. Videla som to v časopise. No tak ukáž ten časopis. Bože, no to som si mohla myslieť. Mína, kamoška, vďaka, že si rozmýšľala. Honey! Tuto je. Ukáž. Dobre. Tuto je. Tuto je.
Á, toto. Pekné však. Tuto je? Ja tu nevidím ani Miu, ani Gastona. Ani ja. Vieš čo? Čo? Spýtam sa barmana, hneď sa vrátim. Choď. Dobrý deň. Počujte, nebolo tu mladé dievča s výzorom hlúpania a jeden zatrpnutý blbec? Tak takých párov sem chodieva viac. Nemáš aj iné údaje? No, neviem, no. No tak to ti asi nepomôžem. Dobre, aj tak ďakujem, bye. Za málo. Tak čo? Nič, barman nevidel nikoho takého. Opísala si ich podrobne? Áno, No, čo mám teraz? nápad. Hej. Možno tá hlúpa nepotrebovala ísť na záchod. Idem sa tam pozrieť. No, ja pozriem môj mobil. Dobre, ale pohni si. Áno, áno. Idiot, pozeraj sa, kade chodíš. Čo si povedala? Ahoj. Teraz ma nebodaj prenasleduješ. Simon, kto je to? Nikto, vôbec neviem, o koho ide. Vôbec ju nepoznám. No, ale včera si netvrdil to isté. Čo sa to tu deje? Nič, ja neviem. Nevšímaj si, je šialená. Počuj, ty by si bola asi tiež šialená, keby ti to meškalo 10 dní. A už som ti povedala, ak nepovieš, čo si mi urobil, pôjdem na políciu a dám ťa znovu zatknúť. Ver mi, som neplnoletá. Počuj, čo to trepeš za Je to blbosti? pravda. Vieš čo? Nájdi si inú, ja odchádzam. Nie, počkaj, Samantha, vysvetlím ti Nechaj to. ma na pokoji. Ja tomu nerozumiem, Samantha, počkaj. Vypadni, idiot.